Počúvate Folkloroviny, podcast o folklóre v rôznych rovinách. Tak ako je všeobecne známym faktom, že kožušníctvo môžeme považovať za najstaršie remeslo vôbec v ľudskej histórii, lebo koža zvierat bol vlastne jediným materiálom, do ktorého sa ľudia odievali v praveku. Ale tá cesta k tomu akoby špecializovanému remeslu bola samozrejme o mnoho dlhšia. Z tých najstarších čias v podstate nemáme nejaké akoby konkrétne správy, záznamy. Aj archeologický materiál je veľmi skúpy, lebo koža sa samozrejme rozloží. Čiže tie nejaké ojedinelé solitérne nálezy z tých rašelinísk a tak ďalej, tak podávajú len taký akoby kusy pohľad na to kožušníctvo práveke. O mnoho lepšia situácia začína potom v stredoveku ohľadom tohto remesla a kožušníci sa začali sústreďovať do cechov a zmienka o kožušníckom cechu z roku 1294, dúfam, že som sa nezmýlil, z Košíc je najstaršou zmienkou o cechoch na Slovensku vôbec, čiže kožušnícky cech v Košiciach je úplne prvým cechom na Slovensku. Tá cechová éra vlastne potom pomaličky plynula celým stredovekom a novovekom až do zrušenia cechov v druhej polovici 19. storočia, kedy začína akoby taký zreteľný úpadok toho mestského kožušníctva, lebo kožušníci ako pomerne vysoko honorovaní remeselníci sa vyskytovali najmä v mestách a po zrušení cechov sa preorientovali na dedinských konzumentov aj v súvislosti so vznikom kožušníckych tovární a manufaktúr. Čiže skrátka zmysluplné množstvo tých majstrov odišlo na dediny a preorientovali sa na dedinskú produkciu, čo malo na druhej strane za následok zvýšenie tej dedinskej produkcie, zväčšenie akoby takej zdobnosti tých výrobkov a takú akoby celkovú diferenciáciu tých regionálnych znakov v tých kožušníckych výrobkoch. No a táto situácia trvala aj za prvej Československej republiky, kedy minimálne v tom mnou skúmanom regióne Podpoľania Severného Novohradu môžeme hovoriť o absolútnom rozkvete, najväčšom rozmachu tohto remesla v tomto čase, ktoré samozrejme bolo v rokoch druhej svetovej vojny utlmené a krátko po druhej svetovej vojne prakticky zo dňa na deň zlikvidované v súvislosti s likvidovaním živností. Kožušníci boli v tomto čase štátom perzekvovaní, bolo im úradne zakázané vykonávať túto činnosť pod hrozbou rôznych trestov i väzenia. Čiže väčšina z nich buď remeslo prestala úplne vykonávať, či už z dôvodu vyššieho veku, alebo z hľadiska týchto perzekúcií. Boli nútení, hlavne tí mladší kožušníci, pracovať v iných výrobných odvetviach, na železnici, pozemných stavbách, družstvách, podobne. A v podstate na celom Podpoľaní bolo povolené v tom čase možno zo 60 aktívnych kožušníkov mohli reálne vykonávať oficiálne remeslo len dvaja. Mikuláš Šufliarsky a Ondrejkovič v Ponikách a Mikuláš Šufliarsky v Detve. A títo dvaja páni akoby pohltili všetok dopyt, hlavne čo sa týka folklórnych kolektívov. A akoby chceli si tú prácu šetriť tak nejako pre seba, tak prestali vychovávať kožušnícky dorast, čiže od tejto doby, tých 50 60 rokov, akoby
sa noví kožušníci už nevyučili v tomto remesle a s odchodom týchto ľudí akoby to remeslo i zaniklo. Avšak nie úplne, pretože mnoho kožušníkov, ktorí síce bolo zakázané pracovať, tak akoby tak na tajňáša pracovali ďalej. V podstate všetci, ktorí to remeslo vedeli vykonávať, tak ho akoby či už pre vlastnú potrebu alebo pre potrebu toho najúžšieho okruhu svojich blízkych to remeslo vykonávali, ale väčšinou sa už obmedzovali len na spracovanie kožušín a šili veľmi výnimočne nejaké veľmi jednoduché odevné súčasti. Najčastejšie fusaky pre deti do kočíkov, lebo to bol úplne nedostatkový tovar, alebo rukavice, ktoré sa tiež nedali kúpiť, alebo také pracovné kožuchy. Vtedy boli v móde baranice rôzne a takéto tie kožušinové límce a čo ja viem čo. Takže to remeslo v tých období socializmu akoby tak zdegradovalo na takú nejakú, skrátka suplovalo všeobecný nedostatok, aj to vlastne na tajňáša. Takže dôsledok týchto akoby, myslím si, že zo strany komunistickej strany úplne cielených činností bolo to, že to remeslo ako keby zaniklo. A logický dôsledok bol taký, že tí predstavitelia tej staršej generácie, narodení okolo roku 1900 až 1920, v tých 90. rokoch proste už neboli schopní pracovať pre vysoký vek a jednoducho ten dopyt po tých kožuchoch zdobených aj z hľadiska tých folklórnych súborov bol stále značný. Tak vyplynula tá potreba tie kožuchy začať znovu nejak robiť, vyrábať a už v tých 70., 80., 90. rokoch sa našlo niekoľko jednotlivcov, ktorí tie kožuchy začali vyrábať, avšak ako úplní samoukovia, že nezískali vzdelanie v nejakej fungujúcej kožušníckej dielni. Šťastí preto, že asi ani o to nemali záujem a šťastí aj preto, že tí v tom čase ešte pracujúci kožušníci im tie vedomosti a rady nechceli poskytnúť, čo je také paradoxné, ale na druhej strane je to aj ľahko pochopiteľné skrz tie perzekúcie v 50. rokoch a zároveň oni častokrát argumentovali aj tým, že on sa musel u majstra učiť 3 roky a 2 roky ísť potom vandrovať a až vtedy mohol začať akoby na svoju vlastnú päsť šiť kožuchy a oni chceli šiť akoby hneď, no, že už tam akoby ten spätný kontrolný mechanizmus toho formálneho vzdelávania tam už akoby chýbal. No. A v súčasnosti je to minimálne na Podpolaní, ale aj v celoslovenskom kontexte asi tak, že máme, pokiaľ ja viem, tak asi jedného jediného aktívneho kožušníka z tej starej generácie. Je ním Pavel Polóny v Ponickej Lehôtke, ktorý sa vyučil za kožušníka pri svojom otcovi ešte v 40. rokoch 20. storočia, ktorý dlho aj remeslo nevykonával a dneska ako na staré kolena sa znovu dal šiť kožuchy ako jeho hobby, koníček. A všetci ostatní kožušníci sú akoby samoukovia a pracuje ich na Slovensku niekoľko desiatok s premenlivou kvalitou práce. A myslím si, že najlepšie na tom je ten región Podpolania. Tu pracuje možno 10 kožušníkov od tých najmladších, čo som akoby ja, predstaviteľ tej najmladšej generácie, po tú najstaršiu tých novších výrobcov, ktorí dnes majú okolo 60 rokov. Situácia do budúcna je taká, že nevidím nejaký extrémny záujem o toto remeslo, takže predpokladám, že v dohľadnej dobe bude situácia obdobná, ako bola pred 20-30 rokmi, že s odchodom staršej generácie bude musieť výraz nová generácia, ktorá to začne robiť, lebo inak to zanikne. Že výskumu problematiky ľudového kožušníctva sa nevenujem v celoslovenskom meradle, skôr len tak okrajovo a takým nejakým porovnávacím výskumom, že ako to vyzeralo v iných regiónoch. Celkovo sa zameriavam na situáciu na Podpolaní a v Severnom Novohrade, ktoré akoby tvoria spoločne jednu takú odevnú oblasť, pracovne nazvanú akoby Podpolaním. No a v tomto regióne situácia bola taká, že tu pracovalo okolo 100
kožušníkov na prelome 19. a 20. storočia. Drvivá väčšina z nich bola riadne vyučená. Mali svoju prácu ošetrenú výučnými listami, živnostenskými listami. Boli to plne zmysluplní podnikatelia. V niektorých lokalitách pracovalo kožušníkov aj viacero, napríklad v Hriňovej v jednom čase až 6. Na niektorých lokalitách nepracovali kožušníci nikdy. V niektorých dedinách severného Novohradu, ale aj na Podpolani v tých drobných dedinkách, napríklad v okolí Poník, Oravce, Dubravica, tam kožušníci nepracovali, naproti tomu v Poníkach ich pracovali aj 4 a 5 v jednom čase. Čiže tie také akoby kožušnícke centrá zásobovali tou kožušníckou produkciou. Aj širšie okolie, to vidíme v teréne i dnes, že výrobky dielní sa nachádzajú aj 50-60 kilometrov od miesta vzniku toho výrobku. To dané najmä tým, že kožušníci za kvalitným materiálom ďaleko dochádzali. Aj z výskumu mám získané informácie, ktoré hovoria o tom, že kožušníci z Látok, to je dedina asi 15 km od Hriňovej, dochádzali za materiálom až do Lešti. Čiže stadiaľ to možno nejakých 60 km. A práve tam v okolí tej Lešti sa našli výrobky z Látok, čo priamo dokladá ten nejaký výmenný obchod. Keď teraz hovorím o tom materiáli, tak treba povedať, že ten materiál je akoby úplne základný predpoklad na vykonávanie toho remesla, že dnes je to kožušníctvo vnímané skôr ako nejaké šitie kožuchov, avšak tá historická realita bola taká, že kožušník musel vedieť spracovať materiál a zároveň z neho ušiť nejakú odevnú súčasť. V súčasnosti na Slovensku takto prakticky nepracuje nikto. Takou drobnou výnimkou som zrejme ja, lebo pracujeme akoby na tých kožuchoch dvaja. Môj priateľ Jozef Kučera, kamarát, spracúva ten materiál pôvodnou technológiou a ja z neho potom šijem, že drvivá väčšina kožušníkov na Slovensku v súčasnosti materiál kupuje hotový, najčastejšie niekde v Poľsku a šijú potom takto. Ale to v konečnom dôsledku nie je nič proti ničomu, že je to akoby len iný prístup k remeslu. My sa snažíme samozrejme robiť tak, že ešte aj ten materiál musí mať nejakú svoju vlastnú vnútornú logiku. Čiže pracujeme najčastejšie s kožami valašiek, toho pôvodného plemena, ktoré je pre túto oblasť akoby charakteristické a tiež už takmer vyhynuté. No a z tohto logicky akoby vyplynulo to, že kožušníci netvorili len tie také prezdobené, prehalúzené kožuchy, ktoré všetci dobre poznáme zo nejakého scenického prostredia alebo z nejakých plíckových fotografií prečačkaných, ale logicky tvorili aj iné odevné súčasti, ktoré ten človek v minulosti potreboval skrz to, aby vôbec v tých pomerne drsných podmienkach vôbec prežil. Takže ten terénny výskum dokázal ešte v podstate v 20. storočí priniesť také zistenia, ktoré akoby úplne prevracajú tú dosiaľ akoby vnímanú realitu toho remesla a sú to také šialené výrobky, o ktorých sme ani nemali vedomosť, že existovali. A sú to proste archaizmy vo forme kožuchov s bočným zapínaním, ktoré poznáme v súčasnosti kdesi z rumunských Karpát. Alebo kožušinové zápestky. Alebo kožušinové nohavice. Rôzne dlhé pastierské kožuchy, také tie bundy. Tu sa tomu hovorilo bunda. Alebo kožušinové rukavice, ženské kožuchy bez rukávov, ktoré sú tiež úplne zabudnuté. Mužské kožuchy s rukávmi, ktoré sú tiež úplne zabudnuté. Dokonca kožušinové papuče, peňaženky, vrecká na tabak,
Ja osobne si myslím, že existovalo určité percento kožušníkov, ktorí boli ochotní splniť akúkoľvek požiadavku tých svojich zákazníkov a je jasné, že kúpiť si peňaženku okolo roku 1920 nemuselo byť úplne jednoduché, ak ste boli nejaký hriňovský láznik. Ale keď ste cca boli schopní opísať tomu kožušníkovi, že čo potrebujete, tak on zrejme bol schopný to spraviť. A s takýmito výrobkami sme sa v teréne stretli. Smutná realita toho remesla je taká v súčasnosti, že výrobou tohto typu výrobkov sa dnes nezaoberá prakticky nikto. A my s Jozefom sme akoby jediní, ktorí tieto úplne zabudnuté výrobky prinavraciame do života naspäť. To dokonca aj reálne, nakoľko on ich využíva v bežnom svojom odievaní. Takže sú to také historické experimenty, že čo je vlastne ten kožušnický výrobok schopný v bežnom používaní vydržať, lebo infošky z výskumu sú také, že pracovný kožuch chlap ako v hore ako drevorúbač zlikvidoval za 3 mesiace. Že to bolo ako dnešné monterky. A realita je taká, že v tej úplne plnej prevádzke ten kožuch fakt dlhšie ako rok asi ani nedá. A ani to nebolo účelom. Samozrejme treba povedať, že cena tých výrobkov, tých zdobených, bola niekde úplne inde ako týchto jednoduchých pracovných. V lokalitách, kde pracovalo viacero majstrov a boli preslavené týmito prezdobenými výrobkami, napríklad očová, tie očovské kožuchy ženské, to je taký pojem, tak popri 3 majstroch, ktorí šili tieto prezdobené výrobky, sa uživil jeden, ktorý robil iba tie nezdobené. Čiže dokonca aj takúto nejakú logiku to remeslo malo. Niektoré tie lokality boli fakt takto význačné, ako Očová alebo Poniky, o ktorých je to všeobecne známe, ale boli aj iné lokality s veľmi špecifickou kožušnickou tradíciou, o ktorých sa skoro vôbec nevie. To je napríklad Detvianská huta a dielňa bratov Kučerovcov, alebo Divín, kde pracovali, myslím, 3 alebo dokonca až 4 kožušnické dielne. Pracoval tam majster Kaločaj, majster Pavel Koza, majster Bela a mám pocit, že ešte jeden ďalší, na ktorého meno si momentálne nespomeniem. A tvorili výtvarne veľmi vyhranené výrobky s veľmi špecifickou motivikou, na ktorých existenciu sa prakticky tiež už zabudlo. Tie výrobky z terénu prakticky zmizli a dnes je veľmi ťažké akoby tú prácu v tom plnom obsahu rekonštruovať. Keď sa len sem tam niekde utržkujete, objaví nejaký výrobok. Som rád, že som vôbec schopný ho identifikovať ako prácu ktorého konkrétneho majstra. No a to je akoby taký poznatok z toho Podpoľania Novohradu a myslím si, že realita bola veľmi podobná na celom Slovensku, že muselo existovať mnoho typov výrobkov s mnohorakým účelom aj na iných lokalitách a zvlášť tých nejakých s nejakými drsnejšími prírodnými podmienkami. Som si istý, že na Hore Hroní to muselo vyzerať veľmi podobne, alebo kde si na Liptove. To je skôr taký chrobák do hlavy pre nejakých výskumníkov v týchto regiónoch, že aby skúsili tie povaly a padláše a nejaké kôlne prevetrať a možno by boli prekvapení, čo tam ešte by sa dalo aj v tomto čase v roku 2021 objaviť, lebo nám sa to ešte teraz darí a sú to také veci, že ja sa tomu venujem skoro 10 rokov a mne sa z toho ešte hlava krúti, keď niečo objavíme, takže treba to robiť teraz, lebo ide to tak neskutočným tempom, sme na tej krajiny toho slovenského vidieku, že som si istý, že do 10 rokov už v tom teréne nevyskúmame nič. A tie kožušnické výrobky sú z takého materiálu, ktorý odchádza úplne prvý. Milujú to mole a iná háveť. Takže aj to je dôvod, prečo tých výrobkov je dodnes tak málo.
že podliehali skaze ako úplne prvé. Aj túto dodnes hovoria, že do pleciek a do gatí a do neviem čoho tie mole nešli, tak tie si nechali. No ale ako náhle sa objavila v kožuchu prvá moľa, tak kožuch vyhodili do smetí a bolo. Takže samozrejme sa bavíme o dobe, keď sa už tradičný odev akoby nevyužíval v bežnom nosení. Takže preto je tých kožuchov zachovaných pomerne málo v tom teréne. No a situácia v súčasnosti sa dá povedať, že je akoby priaznivá. To remeslo žije, dopyt po tých kožuchoch stále je. Robiť máme čo. Myslím si, že ani jeden z tých výrobcov nie je na tom tak, že by nemal čo robiť. Ľudia majú o tieto výrobky záujem. No a skrz to, že majú o ne záujem, tak sa snažíme ich akoby v tejto téme aj vzdelávať a ponúkať im výrobky s netradičnejšími vzormi alebo so vzormi od majstrov, ktorí sú úplne zabudnutí, alebo skrátka nasmerovať ich tak, aby to remeslo žilo ďalej vo všetkých svojich prejavoch. Tie vzory, tá ornamentika je prakticky, to sú výtvarne dokonalé diela a je smutným faktom, že mnoho tých kožušníkov pracuje so šablónami jedného majstra, šijú akoby do nekonečna jeden a ten istý kožuch s nejakými malými obmenami, pričom tá realita bola úplne iná, že samozrejme každý majster mal svoj rukopis, svoj ornamentár, svoj nejakú technickú stopu, technologickú, ale nevyrobili nikdy dva rovnaké kožuchy. To sa mi nikdy nestalo, že by som sa stretol s dvomi úplne rovnakými výrobkami. Myslím si, že toto pramení tento nešvár znovu v tých 50 60 rokoch, keď s nástupom toho scenického folklorizmu bola požiadavka, aby tie súbory vyzerali všetci ako jeden. No, takže ten šufliarský začal šiť kožuchy proste na to jedno kopyto, že robil všetky do radu rovnaké. No a to je už aj to môžeme asi dnes považovať za nejakú tradíciu a za nejaký folklór, ale ja úplne takýto folklór nechcem pestovať, takže a takto to bolo tiež na celom Slovensku, že neexistuje, že by boli niekde dva rovnaké kožuchy. Tí ľudia v minulosti sa chceli odlišovať aj v tých spoločných znakoch, čiže ten kožuch mal nejakú tú regionálnu formu, ale slúžilo to samozrejme aj na to, že oni si ho potom vedeli spoznať. Dneska kebyže ukradnem kožuch zo súboru, tak nikto nezistí, že z ktorého, lebo všetci majú rovnaký. No. Tak je to tak. No. Počúvali ste Folkloroviny, podcast o folklóre v rôznych rovinách. Nájdete ho vo vašich podcastových aplikáciách, na sociálnych sieťach a Spotify.